Čaute, 27. apríla 2023, ja sa nachádzam na Filipinách v meste Angeles City. Po dvoch mesiacoch zhruba opäť blogujem, ten vlog, čo ste naposledy videli, ten bol taký starší, to bol z ostrova Boracay dovolenkového, ináč takto vyzerá scenéria Angeles City, je to niekde vo vnútrozemí asi 80 km na sever od Manily, také špinavé mesto dosť. Akože nepáči sa mi tu, ale dneska mi po mesiaci končí ubytovanie. Inak tu som si dal dobré wafle včera na večer. Som v Angeles teraz na večeri a pozrite, koľko tu stojí takáto vitaminová bomba za 2 eurá. Wafle s čokoládou, šlahačkou a ak viem, ak je vám malo čokolády, tak ešte z tejto vane si tu môžete trošku takto naliať a zjesť. Mesiac som strávil teda v Manile, potom mesiac v Angeles City. Zajtra odchádzam, chcem vám aspoň trochu ukázať toto mesto. Nevidel som, prečo tu niečo nakrúcať. Ja som sa myšiel kvôli tomu, že tu sú dve kasína v Manile, tie sú kasína, ale chcel som zmeniť miesto, tak som išiel sem. No. Všímajte, ako to vyzerá. Ako, no. Taká motoristická divočina, smrad, hluk, špina. Ukážeme si aj nočné mesto, dneska je tu taká walking street, taká party ulica, taká malá Pattaya trošku. A dávam aj, niečo vám tam natočím, možno to dám do ďalšieho vlogu, možno tu. A dávam vám aj pár postrehov z miestnych uličiek, no. Toto máte miestnu MHDčku, predstavte si, že takým autobusom každý deň cestujete do roboty. Hej. Druhý spôsob prepravovania sa je takéto sajtky, motorka a vedľa je sajtka, ktorej sa vezete. Hello. Možno aj s týmto sa povozíme. Možno by sme mohli ísť s týmto. Ideme sa niekde pozrieť? Poďme si pozrieť nákupné centrum. Hello. Yes? SM Mall. SM Mall? Yeah. This one. Ah, OK. Ja som chcel ísť s týmto, lebo to má krajšie a lepšie vidieť. OK, no. Je to také debilné to odmietnúť, ale tak čo už, tak poďme na to. SM Mall, OK? Hello! Filipínka. Sa moc pozerala, neviem prečo. Prvýkrát som to takto zatvorený, nikdy tu nemali dvere. No je to dosť dusk, skoro sme nabúrali. A ukáže, ak prejde cez cestu. Tu sa ináč jazdí, ako u nás. Bol som tu v podstate štvrtý mesiac, pred pár dňami som si bol vybavovať víza. A tam som tiež išiel v takejto sajtke, niečo som aj natočil. Tak to vám teraz, práve teraz púšťa. Nachádzame sa na jednej z hlavných ciest v tuto meste Angeles City. Pozrite, koľko aut tu je, aké tu chodia. A potrebujem sa dostať do 3 km vzdialeného mallu, respektíve nákupného centra, kde je miestny imigračný úrad. A máme asi dve možnosti, respektíve tri, ako sa tam dostať. Jedna je grábom, že si zavoláme cez appku taxík, niečo podobné ako Uber. Druhá je, že by sme sa tam odviezli miestnou MHD, čo je také jeepney. Tam vzadu akurát jedno vidíte. Ono to tu chodí každú chvíľu, ale keby som zistil, že ako sa tam dostať, ktorým jeepney a tak ďalej. Je to veľmi lacné, stojí to pár centov. Sú to staré americké jeepy prerobené na MHDčku, vraj ich chcú rušiť. A tretia možnosť je takéto niečo. A to si aj zastavujeme. Marke Mall. Čiže sajtka, motorka so sajtkou. Hello, Marke Mall? Marke Mall. No? Marke Mall. How much? OK, OK. Takže pozrite, tu máte kasino hneď vedľa, kde som bol sa pozrieť na nejaké poprvé hry. Ale nie je tam veľa akcie. Ja tu v podstate moc toho nevidím. Opravde. Aha, takto sa tu jazdí, takto sa tu robí U-turn alebo účkový obrat. A dosť to tu ručí. Taká akčný spôsob prepravovania, ale tu nebežný spôsob prepravovania tu na Filipínach. Snaď niečo je počuť. To mi najviac na tom vadí, ja absolútne nič nevidím, neviem prečo tam nedávajú sklo, alebo... Cesta grabom by stala zhruba 2,53 km. Toto by ma ostal tak 1,20 euro, 1,30 euro, ale vypýtal si 2,50 euro, tam je 2,50 euro. Si môžeš
ešte pozrieť, ak vyzerajú tie okolité obchody. Okolité ulice. Dostávame sa aktuálne preč z tejto hlavnej cesty. No a čaká ma dosť popravde napínavá hodina, dvojhodinka a možno to bude aj dlhší čas napínavý. Dôvod je jednoduchý. Moje víza vypršali 2 dní dozadu. Filipínach. Ja už som mnohokrát prežoval víza, či už v Tajsku, Kambodži. Bol som si predĺžiť víza túto piatok, čo bol pred troma dňami. Ale mali sviatok moslimský, takže mali zatvorené. Cez víkend mali tie zatvorené. V sobotu mi vypršali víza a dnes je pondelok. A mal by som zaplatiť za každú, pozrite, ako to vyzerá, tieto uličky. Mal by som za každý deň, čo mi vypršia víza, zaplatiť zhruba $10, čiže $20, podobnú pokutu som platil v Kambodži. Problém však je, že počul som od niektorých ľudí, respektíve už v minulosti som počul, že sa deje také veci v azijských krajinách, že ak si natrafíte na svojho policajta, môže vás deportovať, alebo hrozí deportácia a pýtať si peniaze, aj 1000 eur. A niekto z nami, čo tu býva v tomto meste už dlhší čas, mi hovoril, že zrejme ma dajú aj do basy a budú pýtať ten úplatok. A čo je ešte väčší pluser, že keď im ho nedám, tak ma možno aj neskôr deportujú, dajú do basy, napadne, potom ma deportujú a nedovolia mi sa aj náhodou zobrať si moje veci. Tak som si pre istotu zobral aspoň laptopy so sebou a nejakú techniku. Takže čaká ma veľmi zrušujúce obdobie. Vidíte, toto Angele City je nič moc škanené, to tu je, takéto miesto som napríklad na Tajsku nevidel, že také, neviem, až odporné, špinavé, neviem, no, zatiaľ z Filipín nemám moc dobré pocity, ale do tých najkrajších miest sa ešte len postupne dostaneme. Ešte vidieť, všetko je toto také máve, neupravené. Je to tu trošku iné ako v Tajsku alebo Vietname, alebo ja by som to prirovnal viac menej ku Kambodži. Sajčkami, čo vlastne motorka a vedľa má taký vozík. Som sa nestretne moc v Tajsku, Vietname ani Kambodži. Ale tu na Filipínach je to veľmi bežný spôsob dopravy. Stojí to pár centov a zmestia sa tu, niekedy vidíme, ak sa v tomto malom vozíku vezú aj 4 a 5 ľudia. Mimo taxikára. Čiže tu sa naskladajú treba 3 a 4. A ešte na zadnú časť sedačky, motorky, ako napríklad tamte, si sadne ďalší človek, alebo ešte dokonca dvaja. Konečne trochu kľudu od toho hluku. Tu by mal byť Markemo, pozerajte, toto za mňou, tá budova. Nákupné centrum. Si môžete všimnúť, toto moc v Tajsku není, teda vôbec. Toto som videl maximálne tak v Kambodži. A tu pred prevádzkami sú všade sekuritáci s brokovnicami, či už pred McDonaldom alebo pred nákupnými centrami, tam vás chránia, vás kontrolujú vždy pri vstupe, keď idete. No a mňa budú teraz zrejme kontrolovať, takže to svedčí o nejakej bezpečnosti tejto krajiny, hej. Všade tu máte proste sekuritákov s brokovnicami. A my ideme do toho nákupného centra. Jo, ľudí tu pozera. Tu máme supermarket s potravinami. Pozrite, čo je tu. Imigračný úrad. Vidíme to skontrolovať. Poďme na to. Za mňou je, nemôžem to už nazvať ani tuktúrka, ale skôr motorkár. Tu je SM Mall, veľké nákupné centrum, ktoré vám chcem teraz ukázať. Toto neviem popravde, čo je. Asi sa tu čaká na nejaké autobusy.
A ináč je tu akože dosť vo vnútri, aspoň v týchto nákupných centrách, keď tam pôjdeme, dosť bohatých ľudí by som povedal. Veľa ľudí tam behá s najnovšími iPhonami. A taktiež by som povedal, že majú lepšie nákupné centra ako my, si myslím. Filipínci, ktorí majú oveľa nižšiu životnú úroveň ako ja. Takže poďme si rýchlo pozrieť, ja nesom na tie nákupné centra, ale poďme si rýchlo pozrieť to porovnanie. Ja si tam aspoň niečo zajem a ideme ďalej. Sme vo vnútri a musím povedať, že oni tu majú veľmi veľký výber oblečenia, jedla, všetkého. Veľa tých značiek, 80%, možno 90% značiek, čo u nás majú aj tu. A plus ešte viac. Majú tu aj veľa amerických značiek, ktoré u nás napríklad nie sú. Je to obrovské. Je opäť Starbucks, McDonaldy, H&M, tu máte, Quicksilver, veľký výber. Čiže toto je opäť jedna z tých krajín, kde nájdete veľa veľmi chudobných ľudí, ale aj veľa bohatých, ktorí chodia potom do takýchto nákupných centier. Dairy Queen, to som v živote nepočul, a máte nejaké drinky. No. Tam hore, čo vidíte, Cyberzone, tak tam sú samé také mobilné a proste na mobily a počítače a tak ďalej. Ja som si tam konečne kúpil nový mikrofón na GoPročku, takže možno ma konečne bude dobre počuť. Čo... A stále iba 8 dolárov ten mikrofón. Máte tu samozrejme takéto vlaky, jak aj u nás. Ja vám to tu len chcem tak rýchlo natočiť, aby ste pochopili, že napriek tomu, že Filipíny majú nízku životnú úroveň, tak máte tu tieto vyššie štandardy, ak aj u nás. Máte strašne bohatých ľudí, ktorí si dokážu postaviť takéto nákupné centra. A to je taká hlavnejšia miestnosť. Opäť vláčik, veľa svietiel, ľudí. Poďme ešte si pozrieť túto stranu, máte tu, máte tu rozdelené na takéto zóny, že wellness zóna, cyber zóna, kyber zóna, banková zóna a tak ďalej. A tam máte astronauta, neviem prečo, tam je ďalší nejaký už apartmanový komplex, ale tiež s nákupným centrom dole. A tu máte niečo pre deti. Tu napravo vedľa mňa už začína kyberzóna, ako vidíte hore. Veľa strašne obchodov s telefónmi, počítačmi a tak ďalej. A jak som kupoval včera ten mikrofón, tak sa mi tam stala klasická vec, čo sa tu deje v týchto Filipínach a azijských krajinách. Je tu veľa ladyboyov a tí ladyboyovia sú naozaj otravní. Tam, čo mi predávali tie veci, lebo samozrejme hneď tam boli dvaja ladyboyovia a furt mi hovorili, že som pekný a tak ďalej. Veľa ladyov mi hovorí, že som pekný, hej, že handsome alebo čo, a volajú ma na rande. A tamtí, čo mi predávali, okrem toho, že ma volali na rande, tak mi dávali aj také dvojzmyselné návrhy. Ja som mal záujem iba o ten mikrofón, nič iné. A oni mi tam, že tuto ten mikrofón zapojíte a potom môžeš zapojiť mňa, alebo ja zapojím teba. Hej, a takéto dvojzmysly som dostával často, až mi to bolo nepríjemné. Takže v niektorých situáciách, respektíve často sa v týchto azijských krajinách viem žiť do dievčat, pekných dievčat, ktoré sú non-stop obťažované, či už na ulici, predajne alebo tak, a tak ďalej. Takže je tu veľa ladyboyov a je to fakt otravné niekedy. Alkohol, ale to sú parfémy, môžete si načapovať parfém. Asi. And hello, how does it work? How does this work? It's just tester, right? Yes sir, you smell this one first. Okay, which one is the best for men? For men, sorry. Okay, toto sú pre mužov, čo najlepšie, tak ideme otestovať nejaký. Vanilla and Cerebral Body Extreme. Okay. Cool water. And I have to press or what do I have to? Where do I? Sir. Oh, okay. Ah, very good, very good. Yeah. Bestseller, sir. Yeah, bestseller. How much is it? This one, sir, $350. $350? $450. Yeah. $560, $660, $170. Takto vám tam dočapuje lahvičku.
a môžete odísť. V meste máte niekoľko autobusových staníc. Jednou z nich je táto hneď pri nákupnom centre, kde sme boli. A ľudia už z roboty nastupujú do svojich autobusov. Bez klímy, kámo. Posledné. Ja už som tu štvrtý mesiac teraz začal. Hlo. A je tu strašne teplo, musím povedať, aby som nevydržal v týchto autobusoch. Ale počul som, rozprával som sa s pár Filipíncami, že vláda chce vyradiť tieto jeepy. Staré americké predĺžené jeepy z vojnových čias zrejme a chcú ich zameniť za klimatizované autobusy. Toto je ešte taká menšia stanica, videl som to aj väčšie stanice, kde oveľa viacej týchto jeepy. Tieto jeepy ja som nikde inde na svete nevidel, iba tu na Filipínach. Sú veľmi lacné popravde. No a tú cestu taxíkom, čo sme išli s touto motorkou, tu som platil 100 pesos. To je tu bežná taxa, neviem či turistická, ale Euro 70, no. Asi podľa mňa turistická. Manile, čo sa týka Manile, my nie sme Manile. Manila patrí medzi mesta a nie číslo 1. S najhoršou dopravou na svete. Proste tam sú totálne zápchy a môžete vidieť, že aj v tomto meste Angeles sú relatívne zápchy. No a tam v pozadí môžete vidieť 5-hviezdičkový hotel a ABC hotel. A tam som, tam hore je beach club s bazénami. A som strávil niekoľko hodín pred pár dňami, tak poďme si to pozrieť práve teraz. Zíte, tu máte výhľad na mesto Angeles City. My sa nachádzame na streche 5-hviezdičkového hotela ABC hotel. Ja tu nebývam, ale tu na streche majú beach club. Tu hneď podo mňa je bazén, ten si pozrieme o malú chvíľočku. Len vám chcem tesne pred západom slnka ukázať toto mesto z hora, jak to vyzerá. Mne sa tu celkom páči tento beach club. Pozrite, tu máte kabány. Takéto kabány si tu môžete prenajať z dolného poschodia, kde máte tam aj bazény, privátne bazény. Kabána si pýta konzumné, tuším, 5000 pesos. Toto sú také menšie, ja vám chvíľu ukážem také väčšie. 5000 pesos je nejakých 85 euro. Tento hotel má dokonca aj svoj vlastný heliport. Tu na streche môžete vidieť. Predstavte si, že tu pijete s kamarátmi s takýmto výhľadom celý večer. Hej, vám tu DJ. Poďme si pozrieť ešte to trošku dolné poschodie. Pozrite, tam oslavujú miestne Filipínky s turistami. Tu máte beach club s bazénom. My si ho pôjdeme pozrieť takto na dolné poschodie. Nechcem ich tam moc kamerovať. Oni to nemajú radi, lebo Filipínky si užívajú čas, aj tí západňari si užívajú čas, ktorí si zrejme platiate Filipínky, sú tam v tej drahej kabáne, áno, tu máte, tam je jedna kabána, to je tá 10-tisícová pesos, a tu je druhá kabána, to znamená za 10-tisíc pesos, čo znamená, že môžete si ju prenajať, máte tam veľa miesta, a 10-tisíc pesos je asi 170 euro, čiže za 170 euro musíte urobiť už, ale keď tam pôjdete 5, 10, tak čo je 170 euro však. A toto je názov toho beach clubu, tie plážového klubu. Sme na tom dolnom poschodí. Ja už len dodám, že tie, jak som tam prišiel na to vízové, rozdal som im pás, dokumenty, povedal, že mám prísť o 2 hodiny. Po pás, prišiel som o 2 hodiny, zaplatil som 3300 pesos, inak všimajte, tu je ten hotel, heliport, a dole, okrem toho, že má aj tu hore bazén, v beach clube má aj dole bazén. Takže prišiel som o 2 hodiny. Dostal som víza na mesiac. Nemusel som platiť ani pokutu za 2 dni omeškania, že som nemal víza, a dokonca som nemusel ani úplatky platiť. Takže zase také menšie klamstvo, ale vraj to závisí od toho, akého dostanete človeka na tom pasovom, na tom imigračnom. Veľa kabán má aj umývadlo. Podľa mňa sa tu násačkuje, tak 8 ľudí, 10 ľudí, možno telku tu máte. A toto je ten beach club. Opäť bazény, môžete sa hodiť aj takto do sieťky. Vyzerá to fajn, si zoberte, že my sme na nejakom, ja neviem, 12. 14. poschodí. A tuto môžete sedieť hore na štadióne. Ja už som si dával 2 piva, teraz si dávam 3, takže je to možno aj cítiť, že som
trošku už pripitý, lebo som nepil asi 2 mesiace. No a tu máme ten balík a tam máme tie kabány drahšie. A ja vám toto poukazujem, ale tam už opatrne, lebo naozaj tí ľudia to nemajú radi. A z nich to je možno inkognito. Ale toto ma fascinuje, tie schody a tam tie stoly. Predstavte si, že ste opití a na 12. posledí na streche s plotom po pás. Jednoducho pijete a zabávate sa s kamarátmi. Takže takto to tu vyzerá. Tu máte schody na kabánu. Poďme si ešte pozrieť rýchlo teda túto kabánu, tu je tá dolná. Dúfam, že ma pustia sem. Dúfam, že ma niekto nesprdne. Pozrite, ak idem, túto podo mňou priepas obrovská. Toto sú veci halúzne. A to je to poschodie, kde sme boli začínali náš vlog. Odtiaľ tu máte ďalší výhľad na celý Beach Club. Tam máte normálne výrivku, minibazen máte rovno na bare, vedľa barmana. A tu sú tie kabany, ktoré si môžete prenajať za 5000 pesos z konzumného. A tam je kuchyňa nejaká, kde vám navaria jedlo. Slnko nám už takmer zapadlo a toto je ten náš Beach Club. Teraz tu nie je DJ, ale väčšinou asi ak je tu DJ, tak tu je DJ. No a toto je tá kabana, čo môže byť fajn. Wow, ale takúto konštrukciu vybudovať na 12. poschodí s vodou, ktorá má naozaj veľkú váhu. To sa nezdá, ale si zoberte, koľko tej vody tu je. Tu máte beer pong. Tam si, to je tá americká hra, keď ľudia pijú v Amerike, si rozložia poháriky a hačú si pingpongové loptičky. A už, ja neviem pravidla, tučne keď padne do pohára, musíš piť alebo čo. A videl som to, že párkrát to tu hrali. Tam na druhej strane je tá skupina Európanov s filipínskymi mladými dievčatami. No a keďže slnko zapadá, ja tu dokončím tie moje piva. A pôjdeme do mesta, pôjdeme si ešte ukázať toto mesto Angeles City, zajtra si pôjdem prenajať skúter a pôjdeme cestovať, každý deň iné miesto, bude to zaujímavé, už sa na to veľmi teším. Po 2 mesiacoch konečne zase budem cestovať a vlogovať. Veľa tu majú ja to budem nazývať jeepny stále, autobusy sú to v podstate mikrobusy, pozrite koľko ich tu je, jeepny, všade je jeepny, tu je staršie jeepny a dosť všelijako imidžovo si to farbia, niektorí si dávajú Mercedes logá dopredu, čo samozrejme Mercedes nie sú určite. Takže tu máme ďalšiu takú mini stanicu. Majú veľa tých stanic, ako vo veľkom tu nastupujú Filipínci do jeepny. Dostávame sa k miestnemu obľúbenému parku. Tu za mňou sú rodiny Filipíncov. Jedna mladá Filipínka tam kojela svojho syna a flešla má bradovkou. Nič to, môžete všimnúť si, že ten hluk tých jeepny je proste všade. Hej, kdekoľvek ste, fúr hluk. Mne to vádi, ja preto nemám rád ani mesta a toto mesto je ešte vyhajpované v tom, že majú tie jeepny a tie hlasné motory a veľa motoriek, ktoré majú silné motory a hlasy. Ináč toto za mňou je pravdepodobne chlap, ktorý, nechcem hovoriť to slovo, ale je v podstate už žena alebo chlap.
A oni niekedy dávajú dosť čudné pohľady. Predo mňou je celkom zaujímavá hala. Tu je hodina tanca. Hneď vedľa si tu nejakí Filipínci malujú strop. Takže ja už, aby som to zhrnul, ja už som tu 3 mesiace, budem to porovnávať dosť a furt tu beha tento človek. Ja by som to porovnal s Thajskom, keďže v Thajsku som strávil 10 mesiacov a je to podľa mňa pre mňa zatiaľ číslo jedna krajina na svete. A chcel by som trochu porovnať, ak by som mal teda porovnať Filipíny s Thajskom. Čo sa týka žien, Filipíny sú považované za krajinu číslo jedna na svete, kde si chodia ľudia a západňari hľadať manželku. Pretože tie Filipínky sú tak nejak špeciálne vychovávané a proste sú takí, anglicky sa to povie, že marriage materiál, čiže žena do vzťahu, na dlhodobejší vzťah. To je asi nejaká stredná škola tanečná. A zas budem chytať copyright strajky za hudbu. Dokonca ja mám kamaráta na Slovensku, ktorý má ženu Filipínku, ktorú si donesol z Filipín a má s ňou 4 deti. Filipínky nie sú až také otvorené ženy ako Tajky. Tajky, oni za vami prídu na ulici, same od seba sa usmievajú. Tak Filipínky, tam už musíte trošku viac námahy dať. A Tajky sú také otvorené pre všetko. Filipínky nie až tak moc, sú také trošku uzatvorenejšie. Čiže v tomto vyhráva Tajsko. Čo sa týka cien, a je to podľa mňa podobné ako Tajsko. Ja som napríklad tuto býval v tom Angeles City mesiac, na mesiac som si zaplatil hotel, stál ma $200, izba s klímou, musel som elektrínu platiť zvlášť, na záver si vypýtali 50 eur za elektrínu, a že to sa mi nejak nezdá. Tak som im ukázal ten merač, prerátal som to a oni nakoniec, že áno, urobili sme chybu. A nakoniec to stalo iba, tuším, 8 eur alebo koľko? 8 eur. Čiže ešte ja som im dával zálohu, tak mi museli nakoniec ešte vrácať, hej. Čiže mesačný hotel s bazénom ma stal hneď vedľa Walking Street $210, nejakých, ja neviem, 200-205 eur. Takže cenovo je to približne ako Thajsko. Dokonca niekedy by som povedal, že je to drahšie, pretože tieto Filipíny sú bližšie k Spojeným štátom a to, čo je blízko k Spojeným štátom, tam je všetko predražené. Tí Američania majú veľa peňazí a oni dosť veľa predražujú tie okolité štáty. Čo sa týka, to môžete vidieť napríklad v Karibiku, Bahamách, Dominikánska republika, ja neviem, aj v Mexiku veľa vecí je predražených. Samozrejme, keď idete do tých dovolenkových miest, hej, keď idete mimo, kde nedovolenkových, kde už nechodia tí Američania, tak tam už máte zase normálne tie miestne ceny, mexické a tak ďalej. Takže čo sa týka cien, je to na približne Thajsko vyrovnané, aj keď Filipínci majú ešte o stupeň, by som povedal, nižšiu životnú úroveň ako Thajci. Častokrát tu vidíte napríklad to, čo za mňou, že chudobná rodina, deti sedia na kartóne, alebo čo to tam mali, nejaké plastové obrázky. Častokrát tu máte také kambodžské vibes, že naozaj vidíte rodiny ešte nižšie ako na nižšej úrovni ako americkí bezdomovci. Čo je dosť smutné, no. Opäť veľmi kontrastová krajina. Inak ja zajtra ráno letím o 6 ráno, mi to letí z tohto mesta, čo je o niekoľko hodín, a premiestňujeme sa opäť do dovolenkových destinácií a tam si budeme ukazovať najkrajšie pláže vôbec, aké Filipíny vedia ponúknuť. A ešte jednu vec, čo by som poznamenal, čo sa mi nestalo ani v Thajsku, ani na Filipínach. Keď si prenajímate skúter, teda vo Vietname. V Thajsku ani vo Vietname nechceli od vás vodičak. Tu ho do mňa chceli, ja som ho niekde strátil pred rokom. A je úplne nezmyselné, že ja si ho neviem vybaviť. Ja mám v podstate ten vodičak. Ja potrebujem mať 5 cm plastovú kartičku. A kvôli nej ja vlastne musím letieť na koniec sveta, na druhú stranu Zemegula, aby som si ju tam vybavil a prišiel sem a mohol tu šoférovať, čo je podľa mňa 21. storočí nemysliteľné, áno. Že nemám jednu plastovú kartičku a nemôžem šoférovať kvôli tomu. Takže dokonca mi ani ten skúter tu neprenajmu. Bol som asi v dvoch, troch požičovne motocyklov a skútrov a povedali, že chcú pás a vodičak vidieť a ofotiť si. No, nemal som vodičak, tak mi nedali skúter. Občas tu máte aj takéto krásne zakutia, ako napríklad táto palmová aleja okolo cesty.
takéto mačky tu máte pouličné. Oni sú dosť špinavé väčšinou, teda takmer vždy. Všimajte, aká je chudinka špinavá. A taká nezdravá srsť. Ale je šťastná, že má pozornosť. Niektoré mačky nemajú radi pozornosť a táto ju má. A už sa ide obtierať tým špinavým kožuškom o moju nohu. Takže toto je filipínska mačka so zdvihnutým chvostom. A my ideme smer Walking Street. Ďalšou takou zaujímavosťou, čo si začínam na mojich cestách všímať, je, že všade, kde sú kasína, miesta v tom okolí, tak nájdete tam strašne veľa pouličných biznismeniek, biznis konzultantiek, ktoré ponúkajú svoje biznis konzultácie na hotelových izbách. Ak sa pýtate, koľko to stojí napríklad tu, samozrejme je to aj tu na Filipínach. Okrem toho, že dievčatci tu viete nájsť aj normálne dievčatá, koľko len chcete, pretože oni stále, tieto Aziatky všetky, nebudeme si klamať, majú radi západných mužov. Ale oni väčšinou túto tie Filipínky chcú ísť do vzťahu, áno. No a keď natrafíte na business konzultantku, tak väčšinou si pýtajú tak 1500-2500 pesos, na takých sumách to začína a potom už to ide vyššie a vyššie. Ale niekedy dokážete nájsť aj za 1000 pesos a 1000 pesos je 17 eur a 2000 pesos je 34 eur. Takže to máte takú menšiu informáciu, čo sa týka ohľadom business konzultácií, nakoľko môj YouTube kanál sleduje, neviem teraz presne, dlhšie som to nepozeral, asi 80-85% chlapku. Ak sú tu nejaké ženy, tak nech sa ozvú v komentároch, nech vieme o vás. Aj takto sa tu jazdí. Tu sú nejaké prvé nočné bary, ktoré čoskoro sa budú otvárať, keďže okolo zapadá slnko asi o takú hodinu, hodinu a pol. No a tam ďalej už je Walking Street. A ja som spoznal v Kambodži takého Holandiana s vietnamskými koreňmi, čiže Aziata. A ten ma viac menej ťahal do tohto miesta. A hovorím mi, že na Walking Street určite nenatáčaj, že proste ak budeš natáčať, tak ja s tebou vôbec nepojdem a tak. Že tam je to veľké nie, no, no. A, tak ale niečo vám určite natočím a možno už aj teraz počas svetla. Keď tam ešte není veľa tých business konzultantiek. Ale natočím vám aj neskôr, si pôjdem bez kamery, iba s mobilom, sadnú na 2-3 piva, aby sa mi lepšie spalo a to vám ukážem. Tu som sa pokúšal prenajať skúter, chceli odo mňa vodičák. A prenajom skútra začína väčšinou na 350 pesos, 400 pesos na deň, čo je nejakých, ja neviem, 6, 7, 8 eur. Tu na druhej strane už vidíte taký bar, celkom pekný športbar, naložený väčšinou západňármi a tam na rohu je ďalší bar. A tam tú ulicu vám budem natáčať už s mobilom, keď tak neskôr. Vedem, že by som si ešte teraz sadol niekde na pivo, lebo nechcem tu tých miestnych provokovať. A tu napríklad na ľavo už máte nejaké tie konzultantky. Postupne sa nám zotmelo a ja si idem sadnúť na túto spomínanú Walking Street. Uvidíme, čo nás tam čaká. Sa to prežijeme. Som teraz na Walking Street a takto nenapadne. Človek tu predáva šteniatka. Hello. I'm fine. A za mňa prišiel biznismenka, že ako sa mám a tak. Pozrite šteniatka tuto. Jednu sa predáva za 35 eur. Dvojdňové. A teraz prejdem na ulicu, neviem, či ak je to lepšie, takto či takto. Takto vyzerá ulica. A kúsok ulice, no. Nedá sa tu kamerovať. Aha, toto je ulica. Tu máš napríklad nejaké baby. V tom podniku som bol, tu je zo pár bab vonku, či pokojčiev alebo čo. Toto je asi podnik číslo 1, zvonku nič moc, ale vo vnútri brutalita. No a takto pokračuje ulica.
je nejaký podnik. A akože je to tu neskutočne živé, no. Takto si pijem pivo a toto je predo mňa. A to je asi iba 10% z toho malého podniku. Najzaujímavejšie veci sa diali priamo v podnikoch a musím priznať, bolo sa naozaj na čo pozerať. Ľudia z takýchto komunít ani samotný YouTube však videá moc radi nemajú. Dajte mi preto v komentároch vedieť, či by ste o videá tohto druhu mali záujem a ak hej, išiel by som do nich, ale zrejme cez iné viac priaznevejšie platformy ako napríklad OnlyFans. Z dnešného vlogu to bolo všetko, my sa vidíme na budúce, čaute.